A hovorím, že dobre, že Josh, počuj, že potrebujem pomoc. Nemám kamarátov, nemám prachy, nemám nič, akože som úplná troska, že potrebujem aspoň viacej trénovať, že aspoň nech sa dostanem do týmu. A on sa na mňa usmial, krásny úsmev a povedal, že vyzdvihnem ťa o 5. O 5 ráno ťa vyzdvihnem. Zoberiem ťa domov, osprchuješ sa, o 8 pôjdeš do summer school, budeš tam do 2, zoberiem ťa na obed, dojdeš domov, chvíľu si oddychneš a 5:30 máš tímový tréning a večer budeš študovať angličtinu. A na tých tréningoch som reval, grcal, chalani cez víkend išli na party, že poď s nami a ja som chodil susedom klopať na dvere, že prosím, že máte nejakú prácu pre mňa. A potom typek dojde, že dobre, tak za hodinu ti dám $10, že tak v pohode, že nech sa páči $80. To bolo stále aj tak málo na prežitie, čiže som chodil cez víkend ešte takto robiť. A toto bolo leto, ktoré ma zmenilo. A potom, keď sme sa stretli v septembri a robil sa tryout do týmu, tak ja som bol jednoznačne jeden z najlepších hráčov celého týmu. A ten tréner videl, čo sa stalo od mája do septembra a zvolil ma ako kapitána.